Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som chcel spraviť reklamu alebo videorecenziu a chcel by som vám odporúčiť nejaké 3 e-shopy, kde predávajú hry na konzoli, ako je PlayStation 3, keďže ja mám PlayStation 3, aj keď ja z týchto videí nič nemám a zadarmo mi nikto hru nedá, neposle za video, ale vám odporúčam LEGO hry. Ako prvý e-shop je tu konzoliste. Všetky údaje, vrátane kontaktných údajov a informácií nájdete pod videom v texte v popise. Tak vám odporúčam kliknúť, teda skopírovať alebo otvoriť, keďže kliknúť sa už nedá. Tak treba zamodriť a otvoriť alebo skopírovať do vyhľadávača. Tieto 3 e-shopy. Ale ani jeden e-shop mi nič zadarmo nedá, neposlem. Ne ani za videa nikto nič neplatí, ale čo už. Takže chcel by som vám odporúčiť nejaké LEGO hry. Majú tu LEGO hry Harry Potter. Jedna z 4. Vlastne roky od prvého roku po štvrtý rok. Harry Potter. LEGO hra. Ďalej je tu s Batmanom Dimensions. A vy potesila hociaká takáto hra na PlayStation 3. LEGO. Ďalej sú tu Piráti z Karibiku. Veľa zaujímavých hier v e-shope konzoliste. Odkaz nájdete pod videom, tak odporúčam skopírovať. Ďalej je tu Pán prstenov. Star Wars. Star Wars je moja obľúbená hra. LEGO a všetky vlastne Star Wars, aj Svetelné meče sa mi páčia. Toto je vlastne The Clone Wars, Star Wars 3, LEGO PlayStation 3. Dokonca Indiana Jones tu je. Marvel Super Heroes. Tu máte Batman 3 Beyond Gotham. Všetko sú to veľmi zaujímavé hry, ktoré vám vrelo odporúčam. LEGO The Hobbit. LEGO Force Awakens. Tie Star Wars. Ďalší Harry Potter, 5. a 7. rok. LEGO Movies, Batman 2. Tak vám veľa odporúčam skopírovať odkaz e-shopu konzoliste. Odkaz na e-shop konzoliste. Ale nájdete pod videom aj kontaktné údaje. Alebo kontaktný formulár. Tak vám veľa odporúčam. Ďalej. Ako druhé je tu e-shop ProKonzole. ProKonzole.cz, kde majú tiež hry na PlayStation 5, 4, 3, 2, Xbox, Xbox One, Xbox 360, Nintendo Switch, Nintendo Wii, PC a podobne. Tiež tu majú hry LEGO, Harry Potter. Čo vám tiež môžem odporúčiť. Aj keď zadarmo mi nikto žiadnu hru nedá, za videa ani nikto nic neplatí. Ale to už hovorím stále, tuto máte hry Hobbit, Batman Beyond, Batman 2 DC Super Heroes, Marvel Heroes, LEGO Star Wars. Tak vám veľa odporúčam skopírovať alebo otvoriť odkaz pod videom. Vlastne všetky odkazy, ktoré sú pod videom. Indiana Jones, 2 The Adventure Continues, Kristalová lebka.
Tiež to môže byť veľmi dobrá hra, ktorá by ma tiež potešila. Harry Potter. Piraty Karibiku a tak ďalej. Tuto na boku máte. Doprava a platba, všetko sa tu dozviete. E-mail objednávky zavínať po konzole CZ. Tak vám tiež veľa odporúčam. A ďalej ako posledne je tu PGS. Playgo Smart PGS.sk, kde majú hru The Lego Movie. Čo vám tiež veľa odporúčam, pozrek, odkaz. Ktorý nájdete v popise, v texte pod videom. A keď zadarmo mi nikto žiadnu hru nedá, Lego hru alebo hociakú hru na PlayStation 3, tak vám veľa odporúčam skopírovať si alebo otvoriť si jednotlivé odkazy, ktoré sú pod videom. E-shopov ako konzoliste, pro konzoli a PlygoSmart PGS. A mňa poteší a ďakujem vám za každý odber, komentár, zdieľanie a podporu. Tak vám prajem teda všetko dobré a majte sa pekne. Ahojte, čaute a ďakujem za podporu. Ahojte.